Osobne hovorné veci k tomu našemu zámeru, k tomu, čo vy občania chcete mať, pretože vy ste občania. Vy, čo ste tu, vy povedzte, čo chcete mať, a tu máme poslancov, máme tu primátora, tak oni by mali počúvať váš hlas, pretože vy ste predsa voliči, tak rozprávajte veci, prestaňte prosím vás osobnými útokmi, veci naozaj, povedzte si, čo si o tom myslíte. Toto by som od vás poprosil ako diskutujúci. Ďakujem. Volám sa Martin Barčák, som poslancom Mestského zastupiteľstva, vyrastal som v tom území a mám k tomu dve veci. Jednu, prvú teda fakty. Nebolo rozhodované v Mestskom zastupiteľstve, ja osobne o tejto kauze viem zatiaľ len od rybárov, žiadny oficiálny dokument, ani printový, ani ústny, ani žiadny iný poslanci Mestského zastupiteľstva do tejto chvíle nedostali. Ja som presvedčený o tom, a teraz hovorím sám za seba, nestraník, nie som zviazaný žiadnymi inými rozhodnutiami, pokiaľ nebude čistý právny stav a zachované to právo, ktoré rybári majú, ja osobne hlasovať za predaj mestského pozemku nebudem. Ak budú splnené zákonné náležitosti, tak ako to boli prezentované mestským úradom, to sa môže stať, príde táto vec do zastupiteľstva, budeme rozhodovať. Nie som ani rybár, ani golfista, ani jedno, ani druhé veľmi pravdepodobne nikdy nebudem. Poviem jednu vec, ja úprimne nemám nič proti golfu, dokonca nemám nič proti golfu v tomto území, nikdy som nemal nič proti rybárom, samozrejme, a dúfam, že táto diskusia bude pokračovať bez podobných extempore, ako som zažil za chvíľkou. Bolo to veľmi nepríjemné a nedôstojné. Táto debata sa vráti na odbornú úroveň, samozrejme do Mestského zastupiteľstva, a dúfam, a to úprimne dúfam, že investor a tí, ktorí majú právo, mali to právo pred tým investorom, sa dohodnú a vyriešia tento problém tak, aby v zastupiteľstve, keď budeme mať rozhodovať, sme nerozhodovali na hrane toho, že to skončí na súde. Ja vám prajem, aby to dobre dopadlo. Ďakujem. Poprosím ďalší. Dobrý večer, moje meno je Simona Karolík, bývam v Lanovinách 37 rokov, takže v podstate od narodenia. A chcem sa opýtať pána Rybníčka, na základe akých štatistických údajov prišiel k tomu, že toto územie je málo navštevované. Pretože keby ste sa tam postavili ktorýkoľvek víkend, stačí sa postaviť k podchodu na noviny, uvidíte, opýtate sa ľudí, kam idete, k vám. Takže toto nie je pravda, čo nám tu hovoríte, že je podľa akých, v porovnaní s čím je málo navštevované. Toto som sa rada opýtala. A ďalšia vec. Toto miesto, ja som si vždy cenila, to je jeho prírodný charakter. To je niečo, čo skutočne si musíme vážiť. Ja som sa po 12 rokoch vrátila zo zahraničia s tým, že som si na novinách kúpila byt. Rozhodujúce pre mňa bolo, ako to tam naokolo vyzerá. To je prírodný charakter. Keď vy tam postavíte toto golfové ihrisko, akú ja mám alternatívu, že ja keď prídem unavená z roboty, vidím do úplnej divočiny a vypnem, pretože to každý z nás potrebuje. Napríklad mňa ten pohľad na tých rybárov ukludňuje. Nemôžem vám povedať, že na nejaký green ma to ukludní pozerať. Akú alternatívu ponúkať psíčkárom, nám, obyčajným ľuďom, ktorí skutočne potrebujú. Už ste nás na novinách tak oklieštili, my tam máme zahustenú výstavbu, neskutočne, tam problém s autami, niekde parkovať. Už není čo postaviť. A teraz ešte aj toto bolo jediné miesto. Preto sa vás pýtam, kam mám ísť, pokiaľ potrebujem mať na hodinu vyplúť. Neoplatí sa mi sadať do auta a ísť vyňať benzín na to, aby som si vyrazila na tú vodie alebo hoci kde. Takže ja sa vás pýtam, akú alternatívu pre nás máte? V podstate ako už Zachováme štátnu kultúru do rady. To som nepočul, pardon, takže môžem, pán Begač? Dobre, nepočul som. Dobre, pardon.
Ja len, že stále je nejaká nejasnosť ohľadom toho areálu, že 10 000 m2 na verejných plážový areál na Novinách nie je málo. To si uvedome, že tá plocha, ktorá by tam bola vybudovaná s ihriskami, s ohniskami, ten prírodný charakter zostane pod novým mostom, ďalej je to zhruba, neviem, či 5 alebo 6 hektárov, že to bude trvať o možno 300 metrov ďalej, čo nehnevajte sa, ale ja bývam napríklad pri cestnom moste, takisto veľmi na tej dobe prírody sa obchodí ako vy aj za OZ-u a tiež mám možno 400-500 metrov, ale to proste prejdem. Ale toto všetko môžete spraviť kúsok nižšie. Toto, čo hovoríte, tých 6 hektárov tam zostane. Ale jedná sa, aby sme si každý potrebovali na to, aby sme išli piknikovať a potrebovali by sme 16 hektárov, tak to je teda naozaj brutý načom. No, bolo to zodpovedané. Skúsil odpovedať, že kde máte chodiť, že teda nie je to o pár metrov nižšie. Takže bolo nám zodpovedané pani, že môžete ísť dolu. Tam bolo. Takže nech sa páči ďalšie. Moje meno je Marián Horček, bývam v sídlisku Juh. Pokiaľ dneska zaznel výrok, že čo my si to otvárame ústa, však za nás rozhoduje mestské zastupiteľstvo, ak sme dali hlas, tak na to mám jednoduchú odpoveď. Komunálne voľby zase budú. Nie som odporca športových, ktoré sa budujú a majú slúžiť občanom mesta. Nie som presvedčený o tom, že by zrovna golfové ihrisko malo slúžiť občanom, pretože môj názor je, že bude slúžiť iba bohatlíkom, ale verejnosti určite nie. Pokiaľ ide o to, že iniciatíva na HOSu smeruje k tomu, že všetko pre občanov bude zachované. Dobre, predpokladajme, že skutočne v priestore golfového ihriska bude parkovisko pre verejnosť bez obmedzenia klubov, že okolo golfového ihriska zo strany Váhu bude cyklotrasa a chodník pre cyklistov a rollerov, že rybári si tam budú môcť slobodne chodiť, nikto ich nebude obmedzovať a nebudú všade tabule zákaz vstupu. Podobná situácia je presne v Piešťanoch. Tu zaznelo, že golfové ihrisko v žiadnom prípade neobmedzí nikoho, lebo tam nebudú ploty. V Piešťanoch zabralo golfové ihrisko staré koryto mŕtvého ramena a ploty sú v tej časti, kde sa golfové ihrisko dotýka Váhu, až do vody. Nikto tam neprejde. Možno, že ani tie ryby cez to pletilo, lebo je po vode. Môj názor je, vybudujte športový areál, ak pán Hossa to myslí dobre, vybudujte tam cyklotrasu, chodníky, rollerové dráhy a zanechajte nám voľný prístup okolo Váhu a určite sa zmierni kritika občana voči mestskému zastupiteľstvu, ktoré za nás rozhodne. Ďakujem. Poprosím ďalšieho vystupujúceho. Dobrý večer, dámy a páni, poslanci, pán primátor. Ako občan a pravidelný volič by som veľmi rád vyjadril znepokojenie nad vývojom alebo stagnáciou komunikácie plánov a aktivít mesta Trenčín. V dôsledku tohoto ostatného problému, ktorý tu vznikol s nekomunikáciou, vznikla na Facebooku stránka, ktorá má v súčasnosti viac ako 800 priaznivcov, ľudí, ktorí jej dali svoj hlas a ktorí sú pravidelní odberatelia informácií z tejto stránky. Slúži na prezentáciu názorov a diskusiu zrovna k tomuto, o čom sa bavíme dnes, možno mnohí poznáte. Rád by som upozornil, že Facebook je večný. V tomto kontexte znamená, že ľuďom, ktorým sa táto stránka páči, budú aj v budúcnosti chodiť oznámenia o udalostiach, ktoré sa budú aktualizovať. Čiže ako náhle by niektoré veci mohli ísť do stratená, tak stačí v podstate, aby správca stránky vytvoril udalosť a všetci títo ľudia ju dostanú.
čiže budú informovaní. Tu sa nestane to, že bude ľud pospolitý neinformovaný. Takže tieto aktivity budú ďalej aktualizované a videozáznamy snáď aj z tejto diskusie budú k dispozícii na internete, na YouTube. Mám nasledujúce otázky alebo pripomienky. Ak náhodou doplním alebo budem opakovať, tak sa ospravedlňujem. Takže prvá otázka by bola, aké boli vykonané odborné analýzy využitia daného pozemku. Odborné analýzy odborníkmi, v akej oblasti, akého odboru, aké majú referencie, kde sú tieto analýzy dostupné. Aká bola komunikácia s obyvateľom aj sídliska Noviny a mesta Trenčín o využití daného priestoru. Nehovorte mi, že sa bavíme o tom od marca, keď sme sa mnohí o tom dozvedeli až teraz. Nie je to vôbec propagované. Aký dopad na životné prostredie má mať zmysluplný projekt v tejto oblasti? Zmysluplný projekt. Keďže bývam na Novinách, tak ma zaujímajú, akým spôsobom budú nahradené verejné športoviská na sídlisku Noviny. Boli tam 2 futbalové ihriska, detské ihrisko, stromy, teraz tam máme 3 bytovky a ako artefakt starých dôb nám medzi domami zostala 1 futbalová bránka. Ak neprebieha k tomuto priestoru, o ktorom sa tu bavíme, verejná diskusia o jeho využití, ako je to možné? Keď priestor, ktorý zostane na mieste tzv. Celerovej jamy, bola takáto diskusia pánom primátorom ohlásená. Ako je to možné? Ešte mi nedá, aby som nepovedal jednu takúto informáciu. Čítal som mestský časopis Info, kde rozsiahli podľa mňa reklamný článok, ktorý sa tvári ako rozhovor s pánom Marianom Osom. Takmer rovnakom znení je publikované aj na stránke hospod.center.sk. Keďže ide o materiál komerčnej podoby, zaujíma ma, koľko dostal vydavateľ za uverejnenie. Ak nejde teda o komerčnú aktivitu, ako je možné, že tento plátok preferuje projekt HSC nad projektom Rybárskeho zväzu, ktorý bol podaný tiež veľmi dávno? Prečo nie je verejnosť informovaná o druhom podanom projekte? A teda v časopise platenom z našich daní. To je za to odpovedný. Ako predstavitelia mesta máte povinnosť spravovať majetok v prospechu všetkých občanov. Pripadá vám prenajom športovo-rekreačnej zóny na 70 rokov, čo je prakticky skrytá privatizácia, ako výhodný pre občanov. Ako občan mesta Trenčín nepovažujem tento projekt, ktorý bol prezentovaný ako správny, za verejnoprospešný a žiadam širokú verejnú diskusiu o ďalšom využití tejto oblasti. Poslanci a primátor podľa mňa nemajú mandát, aby prenajímali verejnoprospešný areál alebo plochu na takúto dlhú dobu. To je všetko.